Takže ja som už začal dávať prvý rad DT-čiek. Dávam to takto na taký polosuchý betón. A teraz som dovnútra ešte tak do polky povylieval. Vrstva toho spodného betónu je tam cca, ja neviem, zo 5 cm až 10. A takto to vyzerá. Takto to vyzerá pod tým. Sú kamene povyrovnávané, aby som nedával takú vrstvu betónu. Tu som minul už DT-čky. Spravil som zatiaľ tieto dve strany. Teraz tu ešte pôjde, ale nechám zatvrdnúť ten betón a normálne pôjde 8 Roxor alebo 2 8. A vlastne takto idem teraz pokračovať tou treťou stranou. A tu zo spodu si môžeme ukázať, ako to vyzerá. Tu zo spodu som dal takýto makadám. Puckou som ho riadne pozatlkal. A túto jamu som musel vyvoziť kameňom. Aj tu, lebo tu som sa tak zatrepal tým bágrom. A bolo to dosť ošemetné. Čiže tu pôjde asi aj viac betónu, ale tak to už nejak pretrpím. No a tu som to vlastne odkopal, ako mi išlo. A dal som makadám. Nech ten betón je na makadáme. Partnerom tejto stavby sú stavebniny STSK v Krupine. Ak aj vy plánujete stavbu, tak oni sú pre vás najlepšia voľba. Od základov až po interiérový dizajn. Dosť bolo reklamy a poďme naspäť k videu.
Takže to bude z tohto videa. Nie videa z dňa všetko. Idem ja ešte robiť druhú stranu terasu, ale nemám nejak čas prekladať furt mobil a už aj tak natáčam dosť dlho. Takže nechcem natáčať zase každú tehlu, neviem na čo. Videli ste, ako to robím. Môžeme sa na to pozrieť aj zbližšia. Tu konkrétne ešte doložím roxory, len ich musím napíliť. A vidíte, tam je tak 10 cm betónu. Aj z druhej strany. Tie DT-čky 15 sú dosť krivé, tie 30-ky, nemám ich tu, boli trocha rovnejšie, ale tieto sú dosť také oblekadejaké. No a takto to vyzerá. Tu som to nezahladil. Som zabudol, išiel som obedovať, som bol hladný a nezahladil som to. Takže takto to vyzerá. Idem ja ešte tam spodnú stranu dorobiť a na dnes si dám Firehand. Partnerom tejto stavby sú stavebniny STSK v Krupine. Ak aj vy plánujete stavbu, tak oni sú pre vás najlepšia voľba. Od základov až po interiérový dizajn. Dosť bolo reklamy a poďme naspäť k videu. Takže máme hotovú aj spodnú stranu. Je ďalší deň, lebo včera sa mi to už nechcelo. A tu vlastne sme zároveň, tu je základ. A teraz vlastne ďalšia DT-čka pôjde už od tej a previaže sa s touto. Takže trvalo mi to asi nejakých 4 hodiny. 4 miešačky. Ale je to hotové. Teraz musím ísť napíliť roxory, tak ako som včera dával. Popíchať do každej 10 roxor. No a vlastne tuto mám takú medzeru, lebo som mal zostatok, tam dám potom doštičku, aby nevytiekol betón. A tak no. Takže tu bolo riadne veľa treba. Tu. A tu bolo treba strašne veľa betónu, lebo tam bola jama. Takže idem ja napíchať rýchlo roxory, kým nezatvrdne riadne betón. Nie že riadne, ale to sa už potom do takého zle. A ešte po jednej, po trochy dolejem, aby držali betónu takého riedkeho. Lebo ten roxor nechce držať poriadne, tak treba viac toho betónu. Tak idem to ja dokončiť, potom sa ozvem.
Takže máme na dnes hotovo. Roxory sú tam. DTčky sú ponaplňané tak do polovice. Roxory CC a dúfam, že to bude dobré. Že sú dobre daté, že mi nebudú zavádzať. No. Tak toto vyzerá z diaľky. Paráda. V sobotu môžem ukladať rad za radom, ako budem vládať. Super. Tak to bude z dnešného dňa všetko. Som spotený ako pes. Dosť fúka taký studenší, ale v čiapke mi je zima. Či zima, teplo mi je. Tak za dnešný deň vám ďakujem a vidíme sa za sekundu v ďalšom videu.